Chvála Pánovi Ježišovi. Vítajte pri dnešnom videu. V prvom rade, toto nie je posolstvo nenávisti voči katolíkom, protestantom ani voči nikomu inému. Je to výzva pre každého z nás, vrátane mňa, aby sme preskúmali svoje uctievanie pred Bohom a položili si otázku. Je uctievanie, ktoré prinášame, skutočne uctievaním, ktoré Boh prikázal? Z Biblie zmenil Boh niekedy svoj štandard uctievania? Iba nedávno svet svedčil ničivému zemetraseniu v Kolumbii a v dnešnom videu sa zameriame konkrétne na zničenie historických katolíckych katedrál. Pre mnohých to bola jednoducho ďalšia prírodná katastrofa, ale pre nás to vyvoláva vážnu duchovnú otázku. Čo Boh vyžaduje od tých, ktorí tvrdia, že ho uctievajú? Pán Ježiš to vyjadril veľmi jasne. K Pánovi, svojmu Bohu, sa budeš kláňať a jedine jemu budeš slúžiť. V Evanjeliu Matúša 4.10 máme to napísané. Boží štandard uctievania nikdy nezávisel od našej národnosti, pôvodu, rodovej línie, kultúry, denominácie, tradícií, ani od toho, ako dlho nejaká prax existuje. Z generácie na generáciu, od Izraela k národom, od dávnych čias až do dnes, prikázanie zostáva rovnaké. Jedine Bohu má byť vzdávaná úcta. Pretože tradície sa môžu meniť, kultúry sa môžu meniť, generácie sa môžu meniť, náboženské inštitúcie sa môžu meniť, ale Boží štandard uctievania sa nemení. Takže keď sa chystáte vypočuť si toto proroctvo Pána a jeho naplnenie, dovolte si preskúmať svoje uctievanie, svoju modloslužbu a čo je najdôležitejšie, vypočuť si túto výzvu od Pána a potom činiť pokánie. Obráťte sa k Bohu, uctievajte jedine jeho a pripravte sa na jeho príchod, na príchod Pána Ježiša Krista. Poďme si vypočuť proroctvo Pána a jeho naplnenie. On mi ukázal katolicizmus a modlárske uctievanie. Veľmi špinavé v katolických cirkvách. Ak tento národ nebude činiť pokánie, potom zrazu náhle, dokonca aj ja som bol šokovaný. Okamžite, náhle, masívne zemetrasenie zasiahlo Kolumbiu. This is the moment the clock tower of the local church collapsed in nearby La Virginia. Toto je chvíľa, keď sa v nedalekej La Virginii zrútila hodinová väža miestneho kostola. In the city of Manizales, a cathedral tilted after the ground shook for almost a minute. V meste Manizales sa katedrála naklonila potom, čo sa zem triasla takmer minútu. On the streets there in so many of these towns, you see there is a church Zemetrasenie o sile 7,4 magnitúdy Richterovej stupnice. steeple. In Manizales, a spire of the city's Gothic cathedral was seen toppled over in the aftermath. In Manizales, the tower of the historic cathedral collapsing, becoming one of the most striking images to emerge from the disaster. Outside the city. Na uliciach z týchto miest vidíte, je tam kostolná väža. V Manizale sa po katastrofe zrútila väža gotickej katedrály. V Manizale sa zrútila väža historickej katedrály, čo sa stalo jedným z najvýraznejších snímok, ktoré sa objavili po katastrofe. These famed cathedral basilica of Our Lady of the Rosary. Pred slávnou katedrálou bazilikou Panny Márie Ružencovej Strangers clung to one another as sa cudzinci držali jeden druhého. the ground beneath them shook. Zatiaľ, čo sa pod nimi triasla zem. Drone video capturing the extent of the damage done to the cathedral that's there. Toto krátke video zachytáva rozsah škôd spôsobených katedrálám.
clock tower has collapsed onto the neo-Gothic cathedral. Hodinová väža sa zrútila na novú gotickú katedrálu. Our cathedral, which you showed earlier today, Naša katedrála, ktorú ste dnes ukázali, one of the towers, which is like the northwestern tower, jedna z veží, ktorá je ako severozápadná väža, just collapsed to the other side. Sa práve zrútila na druhú stranu. And for me that was so painful because that was the symbol of the city. A pre mňa to bolo tak bolestivé veľmi, pretože toto bol symbol mesta. Across the region, churches badly damaged. Kostol je vážne poškodený. Including this one where the cross fell from its spire. Vrátane tohto, kde kríž spadol z veže. A cathedral tilted after the ground shook. Katolická katedrála sa naklonila po otrasoch zeme. On mi ukázal katolicizmu a modlárske uctievanie. Veľmi špinavé v katolických cirkvách. Me mostró el catolicismo y la adoración idólatra muy sucia en la iglesia católica. And when this nation did not repent, a ak tento národ nebude činiť pokánie, y esta nación no se arrepintió, then all of a sudden, potom zrazu náhle, a massive earthquake hit Colombia. Potom zrazu náhle masívne zemetrasenie zasiahlo Kolumbiu. Un masivo terremoto pegó a Colombia. Sledujeme, ako ľudia sa držia vzájomne a sú šokovaní, že zemetrasenie zasiahlo a zničilo katolícke katedrály. Pamätáme si na zemetrasenie, ktoré sa dialo v Mexiku, kde sám Pán tiež zničil približne 250 katolíckych katedrál. Vidíme hnev Boha sa vylievať proti modlárskému uctievaniu. Toto je vážnou výzvou aj pre slovenský národ. The city's Gothic cathedral was seen toppled over in the aftermath. V Biblii máme jasne napísané v Jeremiášovi 10.10. Boží hnev sa vylieva na miesto, tam, kde sa trasie zem, a ľudia neznesú jeho zúrivého hnevu. Preto iste je veľmi vhodné počúvať a poslúchať hlas Boha Otca, ktorý k nám teraz hovorí, aby sme činili pokánie z modlárstva, uctievania modlárstva. Sledovali sme takisto naplnené proroctvo v Mexiku. Zemetrasenie, veľmi silné zemetrasenie v Mexiku. Veľmi silné zemetrasenie v Číle. Veľmi silné zemetrasenie v Venezuele. Pán súdi národy. Zemetrasenie v Kolumbii, proroctvo Pána, bolo vyslovené 16. júla 2026 a proroctvo Pána bolo naplnené 16. augusta 2026.
Pán Boh Všemohúci hovorí veľmi jasne v Svätej Biblii: Pánovi svojmu Bohu sa budete kláňať a iba jedine jemu budete svetoslúžiť. Evanjelium Matúša 4:10. Vidíme poškodenú katolícku katedrálu Božím hnevom. Ďalšiu katedrálu vidíme zničenú Božím hnevom. Sám Pán Ježiš hovoril v Evanjeliu Matúša 24. kapitole, aké budú znamenia jeho príchodu. Znamenia pred jeho príchodom a znamenia konca zeme. Evanjeliu Matúša 24.3. Všetky tieto znamenia teraz máme možnosť vidieť v televízii. Proroctva o zemetrasenia a naplnenie proroctiev je teraz priamo prenose. Sám Pán ale udáva aj dôvody, prečo Boh súdi národy. A tu vidíme veľmi jasné posolstvo od Pána. Čiňte pokánie z modlárstva, z uctievania modlárstva, čiňte pokánie z katolicizmu. Pán mi ukázal katolicizmus a modlárske uctievanie. Veľmi špinavé v katolických cirkvách. A ak tento národ nebude činiť pokánie, potom zrazu náhle potom masívne zemetrasenie zasiahlo Kolumbiu. Sledujeme, že posolstvo Pána priamo od Božieho trónu, proroctvo Pána bolo prorokované 16. júla 2026, kedy bolo naplnené. Naplnené proroctvo Pána bolo v auguste tohto mesiaca 2026. Vidíme, že Pán zničil symbóly mesta. Čo z tohoto posolstva Pána pre nás vyplýva? Toto proroctvo Pána a jeho naplnenie si zaslúži seriózne preskúmanie. Nežiadam vás, aby ste mu verili slepo, ale je tu pôvodné proroctvo zaznamenané. Keď ústa Pána hovorili, je to zaznamenané na YouTube. Predtým sa stalo. To znamená, že ústa Pána Boha Všemovúceho hovorili.
A potom vidíme naplnenie proroctva Pána. Takže to je to, čo sa následne stalo. Prečo? Pretože Kolumbia odmietla počúvať hlas Pána Boha Otca, aby činili pokánie z uctievania modlárstva a z katolicizmu. A teraz to sami preskúmajte podľa Božieho písma, Svätej Biblie. Čo Pán Ježiš Kristus skutočne ustanovil, učil a vyžadoval? Čo je skutočné práve náboženstvo? Otázkou nie je, ktorá denominácia má najsilnejšiu značku, najväčší kostol, symbol, najhlasnejšiu hudbu, uctievanie chvály alebo najväčšie zhromaždenie. Ale otázka je, či skutočne poslúchame Krista. A teraz otázka nasleduje. Ak by Pán Ježiš Kristus dnes večer stál pred vami a požiadal vás, aby ste sa vzdali všetkého, čo odporuje jeho svätému slovu, jeho prikázaniam, čo by ste odmietli odovzdať? Nežiadam vás, aby ste vymenili jednu denomináciu za inú, ale žiadam vás, aby ste preskúmali každú tradíciu, každého kazateľa, každé proroctvo Pána, každú prax, dokonca aj mňa, podľa Božieho svätého písma. A potom sa úplne odovzdali Pánovi Ježišovi Kristovi. Keď zistíte, kde je pravda. Preto je dobre činiť pokánie, opustiť modlárstvo. Opustite všetko, čo zaujalo miesto, ktoré patrí Bohu. Odvráťte sa od hriechov a obráťte svoje srdce k Ježišovi Kristovi. Ježiš Kristus nepotrebuje, aby ste k nemu prichádzali prostredníctvom modiel. On sám je cesta, pravda a život. Evanjelium Jána nám hovorí, Ján 14:6. Ja som cesta, pravda aj život. Nik nepríde k Otcovi iba skrze mňa. Dnes vás Boh nevolá k ďalšiemu náboženskému zvyku. Volá vás k skutočnému pokániu. Volá vás, aby ste opustili všetko, čo je proti jemu Božiemu slovu. Aby ste sa úplne odovzdali Pánovi Ježišovi Kristovi. Úplne. Nebojte sa stratiť tradíciu. Bojte sa stratiť Boha. Nebojte sa opustiť to, čo vás oddeluje od Pána. Je lepšie poslúchať Boha, než ľudí. Je lepšie báť sa Boha, než ľudí. A preto vás dnes prosím, preskúmajte svoj život pre Bohom a Božím slovom. Ak je vo vašom živote modlárstvo, čiňte pokánie. Ak ste dôverovali ľuďom viac než Bohu, čiňte pokánie. Ak ste dali človeku obrazu alebo sochu sláve, ktorá patrí iba Bohu Otcovi, čiňte pokánie. Ak ste sa spoliehali na náboženskú tradíciu namiesto živého Boha, čiňte pokánie. Pán vás dnes volá späť k sebe. Nezatvrdzujte svoje srdcia. Neodkladajte pokánie na zajtra. Dnes je deň spásy. Dnes je čas obrátiť sa k Pánovi. Nech je všetká sláva, česť a chvála a uctievanie dané iba Bohu skrze Pána Ježiša Krista. Čiňte pokánie a obráťte sa k Pánovi. Opustite modlárstvo, hľadajte svetosť, bojte sa Boha a pripravte sa na príchod Pána Ježiša Krista. Amen.